Ľudia väčšinou cestujú za zážitkami, dobrodružstvom či oddychom. Grahama Eskyho však motivovalo niečo iné. Rozhodol sa nájsť ten najhorší záchod na svete. Precestoval kvôli tomu 120 000 km, navštívil 91 krajín, čo ho v prepočte vyšlo na viac ako 170 000 eur. Po návrate zostavil cestovateľskú takú antipríručku so zoznamom 36 najnechutnejších toaliet, 36, ktorým by sa mal človek vyhnúť oblúkom. Najhorší záchod sa podľa neho nachádza v tadžikistanskej dedinke Ajny. Je zamorený potkanmi a hadmi a podľa Grahama je to dokonalá diera do pekla. Fotku tej toalety neurobil zrejme kvôli tomu, že tam sa nedalo asi ani vojsť. No, nedalo sa to zachytiť. Tak ja veľmi krátku reakciu na to. Bola aj na Sumračnej? Ja mám ešte krajšiu mám, že ani moja toaleta si nezaslúžila, čo som ja dnes ráno urobil. Ale keby len v Tadžikistane boli hnusné záchody a teda s potkanmi. Moja mama išla do školy ako učiteľka, ale predtým si potrebovala odskočiť na záchod. Vošla do záchoda a pozerala sa, práve sa tam štveral potkan zo záchodovej misy. Rýchlo priklopila tú dosku vrchnú, ten poklop, ale ten potkan nadvihoval, ten poklop zase hrozilo, že ujde, tak si rýchlo sadla na ten záchod, na ten poklop a tam sedela úplne zúfala, bála sa vstať, ale našťastie nechala potváraný dom, prišla poštárka. A zakričala na ňu, aby prišla za ňou do záchoda, vysvetlila jej, že čo sa deje, lebo ten potkan narážal ešte aj od spodu do tej dosky, na ktorej sedela. Tak povedala, choďte do školy a vysvetlite tam mojim kolegom, že nemôžem prísť, aká je momentálna teda zlá situácia. Tak poštárka poslúchla, prišla a v zborovni vraj povedala, pani učiteľka nemôže prísť, lebo sedí na potkanovi. Ja inak pochybujem, že sa táto antiprírúčka nejako predávala, že sa mu to rentovalo, lebo keď už pochodil za tie obrovské peniaze toľko krajín, tak možno mohol skôr zozbierať napríklad nápisy, čo sú na toaletách, na záchodoch. Lebo to zase treba povedať, že niektoré vedia byť naozaj vtipné. Však, Oľa, my sme aj tu v Jojke, nie? Na toalete. Z vnútornej strany tých dverí, už som to tu hovorila, bolo napísané neháč hygienické potreby do misy, ale do koša. Niekto potom napísal, a ty čo mi tykáš? Akože niekedy je to... Ale úplne super bolo pred týmito ostatnými teda voľbami, čo boli, tak som bola na toalete v nejakom, už neviem, ktorom nákupnom centre a tam bolo na dverách napísané, choďte voliť, nemôžeme sa na všetko vysrať. Čestné moje slovo, to tam bolo. Aj som si to odfotila do mobilu, že by bolo zaujímavejšie možno nápisy. Ale mohla si dopísať, čo mi ty tu rozkazuješ? To mi nenapadlo, Mišo, vidíš? Mi teraz napadá, ale tam je jedno vulgárne slovo. Neviem, či to môžem povedať. No ja už som tiež dnes jedno povedala. Ja mám ešte asi jedno. No, ale vulgárne to je anatomický výraz. No, tak čo, tak sa vypípa, no. Lebo čo, ale jeden kamarát mi hovoril, Milan, vieš, aký rozdiel je medzi českým vnímaním sveta a slovenským vnímaním sveta? No, neviem. Zober si na záchode v Čechách, nájdeš napísané, dobré pivo, ženy hezké, jsou poklady země české. Na slovenskom záchode nájdeš, bez p***a tabaku není dobré v baraku. Prepáčte, dámy, prepáčte.